Ďakujem. Vážený pán prezident, vzácni hostia, drahé Slovenky a drahí Slováci, nedalo mi, aby som aspoň na chvíľku neprišiel sem hore na Devín na oslavy významného štátneho sviatku, kde si symbolicky podávajú ruky a kde ako brat a sestra. Myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe. My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine. Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy. Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil. Mierových rokovaní, mierových iniciatív nie je, opakujem, nie je nikdy dosť. Obyvatelia, ktorí obývali Devín, Nitru, vtedy Nitravu, musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrádzu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. Sú to ideológie, ktoré poškodzujú túto krajinu. Sú to ideológie, ktoré vznikli možno len predvčerom. Ja nechcem, aby Slovensko patrilo medzi krajiny, ktoré robia zo západnej civilizácie karikatúru. Vyšpekulovať a prosím túto kontinuitu fantastickú slovenských a slovanských dejín. Drahé Slovenky, drahí Slováci, my sme jeden takýto krok už urobili, keď sme do Ústavy Slovenskej republiky zakotvili definíciu manželstva. Ak budeme naďalej ohrozovaní ideológiami, ktoré vznikajú zo dňa na deň, ktoré sa šíria ako jed, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, čo máme v Ústave Slovenskej republiky napísané, možno budeme musieť hľadať zhodu na slovenskej politickej scéne v ďalších krokoch v úprave Ústavy Slovenskej republiky, kedy by sme túto hrádzu proti liberálnym a progresivistickým ideológiám postavili ešte silnejšie. A naši predkovia sa veru pripočítali. Pripočítali sa nielen tým, že táto modlitba sa hodí na každý večer, pretože pokiaľ neurobíme niečo v najbližších dňoch a mesiacoch, situácia, ktorá sa vyvíja na Ukrajine, sa môže vymknúť z rúk a môžeme byť svedkami nekontrolovaného vojnového konfliktu.